Máme za sebou 20 úspešných rokov folklórneho súboru Račan. Dnešný galák program bol toho potvrdením, že pred 20 rokmi vzniklo niečo krásne a vzácne, že sa spojila mladosť, energia malých detí, ktoré vyrastli v detskom folklórnom súbore Ošťanička a chceli ďalej spievať, tancovať, spojili svoje túžby s folklórom, s tradíciou, s ľudovou hudbou, s ľudovou piesňou. Naozaj hodiny tanca, cvičenia, briny a na druhej strane potom sú to tie úspechy, tá radosť na javisku. Teší ma, keď vidím, hovorím to, že hviezdy v detských očiach, keď s takou radosťou tancujú na tom javisku, tak vtedy sa aj mne tisnú slzy do očí a hovorím si, že asi to nie je zbytočne strávený čas, že Pán Boh mi dal nejaký dar a nejaký talent, takže verím, že aj bude som mnou spokojný, že ho odovzdávam ďalej. No, tak začínala som ešte ako malé dieťa a potom to tak postupne plynulo, prešlo, že sa tak automaticky už do Račanu a tak pre mňa je taký folklór taká veľmi srdcová záležitosť a aj ten oštednický folklór je taký ten najviac. Chceli by sme im určite zaželať, aby mali stále tú energiu, tú silu, tú túžbu po živote, ktorú odovzdávajú a jednoducho, aby mali čo najlepšie podmienky na to, aby mohli fungovať, aby mohli tvoriť. Verím, že budú mať veľa tvorivých nápadov a možno po 10 ročia budeme len spomínať, aké krásne veci sme zažili s folklórnym súborom Račan. Za to vám patrí nesmierna vďaka, že ste počas všetkých tých 20 rokov, všetci členovia, tí všetci, ktorí viedli súbor, pani riaditeľka Mačurová, Aťka Gaborová, ale aj Zuzka, čo si skoro povedali, že Zdeníkov, ale Zagratanová,